Keď sa povie Vyšný Kubín, niekomu napadne Pavol Orsak Viedoslav, inému Margita Figuli a súčasnej generácii môže napadnúť aj meno výtvarníka Braňa Jánoša. Ja sa veľmi teším, že práve Braňo Jánoš je tu s nami v štúdiu a že sa dnes budeme rozprávať o jeho celoživotnej výtvarnej tvorbe. Pán Jánoš, vítajte medzi nami. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie, vážim si ho a týmto pozdravujem samozrejme všetkých vašich divákov, nielen na Orave. Ja sa priznám, že mám veľmi rada takéto rozhovory s ľuďmi, ktorí naozaj celý život zasvetili svojmu povolaniu a najmä keď je to takéhoto umeleckého charakteru. A mňa teda zaujíma, a je to otázka, ktorú ste určite už dostali veľakrát, ako tá láska k výtvarnému umeniu začala vo vašom prípade? Len malá poznámka na okraj, že ja dúfam, že to ešte nie je moja celoživotná tvorba. No doteraz, samozrejme doteraz sa bavíme. Ale, áno, vlastne tá celoživotná tvorba, dá sa povedať, že iná cesta ani nebola, lebo celá naša rodina je vlastne výtvarne založená a už ako od malička, od útleho detstva dá sa povedať, že ma rodičia zoznamovali s históriou. A postupne ma priviedli až k umeniu, lebo rodičia, keďže boli učitelia, tak považovali za úplne to najzákladnejšie, čo môžu dieťaťu dať, okrem samozrejme dobrej výchovy, tak to vlastne hudobné vzdelanie, výtvarné vzdelanie a úctu k históriu. Takže vlastne to bolo také úplne... Začínal som na archeologických vykopávkach, keďže ma história baví. Otec takisto je doteraz aktívny výtvarník, brat takisto, v podstate celá rodina, takže bolo to úplne prirodzené vyústenie, že vybral som si umeleckú priemyslovku v Kremnici, kde som študoval súčasným jazykom povedané dizajn. A pamätáte si, kedy ste vytvorili svoju prvú kresbu alebo maľbu? To si pamätám úplne presne, lebo ešte som o sebe ani nevedel. A už som vlastne kreslil, lebo detstvo som prežil u mojich starých rodičov, takže námetov bolo strašne veľa, lebo samozrejme tí starší ľudia sa u nás stretávali, takže vždy ma fascinovali ich zvrazká tváre, a hlavne príbehy. Takže už naozaj možno mal som 4 roky, keď som začal kresliť. Máte tú kresbu ešte doma? Nie. Tá asi zostala niekde pri rodinných príslušníkoch ako spomienka na dobrého chlapca. No, od toho dobrého chlapca sa posuňme ďalej. Vy teda hovoríte, že ste naozaj že z umeleckej rodiny, že aj teda otec, aj brat sú výtvarní umelci a venujú sa výtvarnému umeniu. Aký možno štýl vám bol v tom detstve najbližší? Čo vás najviac bavilo? Pravdu povediac, nikdy som nebol fascinovaný ani na ďalších štúdiách nejakým výtvarným štýlom alebo ovplyvnený, že samozrejme človek čerpal z veľkých majstrov, renesancie, gotiky, potom klasicizmu, secesia, ale vždy to boli len ako keby predmety záujmu, že študovať ich techniku, technológiu, ale že by ma ovplyvnil konkrétny výtvarný štýl, tak to sa nedá povedať. Čiže ani vašu tvorbu, ktorú naprieč rokmi ste tvorili, nedá sa to nejako zakategorizovať? Určite nie, lebo tým, že ja som dostal úplne to najklasickejšie vzdelanie, že profesori vlastne nás počas celého štúdia nie že nútili, ale vlastne inšpirovali tvoriť starými technikami, že my sme vlastne celé štúdium robili donekonečna portréty ľudí, zvierat, zátiší, krajiny. Potom to bola kresba, maľba, takisto modelovať, podľa modelu dokázať vymodelovať bustu. Celé štúdium sme sa učili miešať farby, myslím ich vplyv na človeka, potom ergonómiu človeka. Proste vyšli sme zo školy ako úplne klasicky vzdelaní výtvarníci, no a už potom každý, ktorý sa vybral svojím smerom, to už bolo na ňom. Takže vlastne mňa vždy ako zaujímali tieto klasické technológie a tým, že som to vedel, alebo viem urobiť
nakresliť, namalovať portrét konkrétneho človeka, urobiť jeho bustu, tak vlastne to ma vlastne posunulo ďalej, že už som sa nemusel, lepšie povedané, už som sa nemusel zaoberať, ako stvárniť motív, ktorý som si vybral, ale už som vlastne len hľadal za tým motívom príbeh, ktorý by ma zaujal. Rozumiem. Čiže moja otázka, vy ste mi už vlastne zodpovedali predtým, ako som ju položila, že kto alebo čo vás v kariére najviac ovplyvnilo. Ale vy ste mi teda predtým, ako sme sa začali rozprávať, prezradili, že máte na sebe odznak a na tom odznaku je modelka. Tak nám povedzte o nej niečo viac. Ešte by som sa vrátil k tej predchádzajúcej otázke, že kto ma najviac ovplyvnil v tvorbe, tak často som o tom rozmýšľal a myslím, že najviac ma v tvorbe ovplyvnili starí rodičia. Ani nie, že výtvarne, ale ako keby ľudský, že ten ich príbeh, že vlastne tá ich tolerancia a hlavne ľudskosť. Čiže ja viem, že niekoho môže ovplyvniť, ja neviem, Andy Warhol, niekoho Rembrandt, surrealizmus a tak ďalej, ale jednoducho mňa vždy ako ovplyvňovalo aj v tom ďalšom vývoji proste stretnutie s ľuďmi a ich vnímanie sveta. A keď zase sa vrátim k tej poslednej otázke, k modelke, áno, je to modelka, mačička, lebo okrem portrétov ľudí samozrejme robím aj portréty zvieratiek, ale vždy to musí byť určitý vzťah, že takisto aj pri tých ľuďoch, aj pri tých zvieratách. Že vlastne musím ich poznať a oni mi musia dôverovať, samozrejme. No a konkrétne toto je pani B, hej, také meno. Lebo my s manželkou vo Vyšnom Kubíne pôsobíme pomaly ako taká záchranná stanica opustených zvieratiek, doráňaných, dokrvavených. My im pomôžeme, poskytneme im azyl a hlavne bezpečie. No a oni sa nám zase odmenia tým, že nám dôverujú. No a táto pani B, chudiatko, prišla veľmi doráňaná, no a my sme ju tak ako dali dokopy. No a vlastne ona málo zvieratiek dokáže, ja neviem, stať modelom alebo tváriť sa prirodzene pri fotografovaní. A ona ako keby vytušila tak proste modelka. No a pani B, my týmto zvieratkám, keďže oni majú strašne krátky život, bohužiaľ, tým svojim dobrodružným spôsobom života, tak nedávame mená, aby sme nevytvorili také puto. No a vlastne pani B bola preto, lebo bola biela a popri nej prišiel aj čierny starý kocúr, ktorého sme zase volali Čierny. No tak to bola taká dvojka, Čierny a pani B. Pani B. Ale ešte je to taký zaujímavý, ak môžem, príbeh s touto pani B, že mal som aj zo pár výstav, ktoré som nazval ako podľa tej malby pani B. A je neuveriteľné, koľko ľudí sa s ňou identifikovalo. Že nevedeli, že sa jedná o mačku, ale proste pani B. Tak častokrát sa stalo, že chichotajúca pani v zrelom veku prišla, že ako ste vedeli, že som pani B. Že bolo to ako zaujímavé. Lebo ja vlastne tieto, ako aj tie zvieratka, aj tých ľudí, ako často povyšujem, že no, je jasné, že ako keby zdávam im takú úctu, že dávam im, alebo vymyslím si príbeh, ktorým ako keby obohatím ich život a tým posúvam ďalej, že vlastne z konkrétneho modelu alebo portrétu posuniem až do takej abstrakcie, hlavne v tej príbehovej rovine. Rozumiem. Čo sa týka ale asi formy, ak to teda dobre nazývam, venujete sa maľbe na dreve, ďalej olejomaľbe a kresbe. Ktorý z týchto štýlov, alebo z týchto foriem vám sedí najviac, alebo máte najradšej? Ono je to komplet prepojené, lebo pred každou tvorbou v podstate musí človek začať s tou ceruzkou. Takže tá kresba je prvotná, od toho sa vyvíja vlastne ďalšie spracovanie motívu, ale v podstate každá technológia, kresba, perokresba, maľba tušom, olejomaľba, akvarel, vlastne
je vhodná do určitých podmienok. Že napríklad, keď portrétujem ľudí na Zázrivských lázoch, tak samozrejme, že vtedy je tá perokresba najvýhodnejšia, alebo najrýchlejšia a tak ďalej. Proste má svoje klady. Olejomalba to je už na dlhú tráť beh. Niektoré olejomalby robím aj niekoľko rokov kvôli tej technológii, že to je to dlhšie schnutie a tak ďalej. No a samozrejme malba na dreve, to je v podstate takisto, to je, dá sa povedať, niekoľkoročná záležitosť, lebo tamto súvisí všetko, najskôr musí prísť spracovanie dreva, ktoré musí schnúť 4-5 rokov, potom nanášanie kriedového podkladu a tak ďalej, až to končí zlátením a nanesením záverečného damarového láku, že všetko sú to prírodné technológie, ale ktoré jednoducho vyžadujú ten čas. Nedá sa to urýchliť, ako napríklad pri akryle. Ak by som priblížil ešte tú malbu na dreve, tak to je vlastne presne tá istá technológia, ako sa, ja neviem, v Európe používa 500 rokov a všetky tie oltárne obrazy, všetky tie sochy drevené v kostoloch alebo sakrálnych stavbách sú jednoducho robené takouto technológiou a ja vlastne na nej nič nemením, ani nové materiály, nič. A keď sú diela, ktoré teda tvoríte takto dlho, aj podľa tohto popisu, ktorý ste teraz povedali, dostanete sa do momentu, kedy si poviete, že to dané dielo je už finálne hotové? Nemáte potom akoby takú potrebu ešte trochu do toho zasahovať, že ešte by ste tam niečo zmenili? Stáva sa aj to. Len potom je to zase náročné, že človek sa musí viac krokov vrátiť v tej technológii, aby to zase, že pred tým lakovaním a tak. Lebo keď už nanesie sa ten záverečný damarový lak, tak už je to ako keby finálne ukončené. Ale samozrejme niekedy stane sa mi, že vstupujem do tých obrazov, ale nie je to dobré, no ale stáva sa. A keď už si poviete, že to dokončíte, teda už nanesiete ten finálny lak, stáva sa vám teda potom, že si poviete, že mal som do toho vstúpiť ešte, že toto by som teraz zmenil, alebo keď sa s odstupom času pozeráte na svoje diela, stáva sa vám to niekedy? Nestáva sa mi to, lebo ak by som si to pomyslel, tak to prerobím. Nikdy rozumiem. Som nevypustil alebo neukázal verejnosti niečo, s čím by som nebol 100% stotožnený. A vlastne ono je to také vrtkavé s tým, že kedy je ten koniec, lebo tým, že ja používam pri tom závere polopriehľadné lazúry, nanášam ich vlastne v nekonečnom množstve vrstiev, tak každá tá maľba vlastne pôsobí úplne inak v rôznych svetelných podmienkách. Proste dokonca je problém odfotiť aj tým, že používam 24-karatové zlato, čiže ten obraz sa dokonale vie prispôsobiť prostrediu, v ktorom sa nachádza. Čiže niekedy v určitom prostredí som s tým spokojný, ale ak sa tá maľba premiestni niekde inde, kde sú napríklad iné svetelné podmienky, tak zrazu tam vidím už, že ešte na tomto by bolo treba popracovať, ale to sa málo kedy stáva. Ktoré možno teda techniky alebo materiály, ktoré používate, sú vám najbližšie pri tvorbe? To je naozaj tá maľba na dreve, lebo zajedno sú tam tiež také nástrahy, že v podstate človek, keď už si odmyslíme, že to sušenie dreva, lepenie a tak ďalej, príprava povrchu, tak len nanášanie plavenej kriedy trvá niekedy aj niekoľko týždňov. Čiže už môže mať motív pripravený, námet, ale vlastne tým, že človek žije s tým podkladom, celým tým povrchom, tak vlastne ako keby tie myšlienky proste sa uberali iným smerom ako pôvodným, že niekedy nakoniec vznikne úplne niečo iné, ako bolo zamýšľané. No ale toto, myslím, aby som odpovedal na vašu otázku, že tá maľba na dreve, tá poskytuje neuveriteľné možnosti vyjadrenia sa. Vy ste už vystavovali po viacerých krajinách a mestách na Slovensku. Ktorá z výstav možno, že vo vás tak najviac zarezonovala, že najradšej na ňu spomínate?
Ja si môžem dovoliť ten luxus, že si vyberám výstavné siene, kde chcem vystavovať zajedno zaujímavé priestory a hlavne ako ústretoví galeristi. Čo najradšej tak, no, alebo jedna z najkrajších výstav, tak vlastne vo Varšave. Že to bolo vynikajúce, lebo jednoducho Poliaci to je kultúrny národ. Stretnete sa s rôznymi odozvami a to je na tom vynikajúce, že sú tam ľudia, ktorí sa v tej kultúre vyznajú a hneď to poznáte aj podľa otázok, ktoré sa vás pýtajú, podľa postrehov, ktoré oni sami, alebo pocitov, ktoré prežívajú pri tých obrazoch, že často sa mi stáva, že ľudia vyslovene čítajú tie obrazy, lebo je to vlastne tak aj postavená tá moja tvorba, že používam veľa symbolov, ktoré sú známe hlavne tej profesionálnej verejnosti, ktorá sa zaoberá históriou alebo umením. Ale vždy ma dokáže prekvapiť, keď taký, ja neviem, pastier z Lazov vie ten obraz prečítať. To je pre mňa najväčšia podsta. Ale naozaj to Poľsko, Varšava, to sú krásne destinácie a úplne ideálne pre výtvarníka. Vy pochádzate z Banskej Štiavnice, aj keď teda žijete vo Vyšnom Kubíne a na Honte máte aj letný ateliér. Dá sa porovnať možno, že tie impulzy, ktoré prichádzajú s Oravou a s Hontom, akú možno, že inšpiráciu si odnášate z týchto dvoch regiónov? Tieto historické regióny, ako napríklad Banská Štiavnica, Hont, nikdy som si to neuvedomoval, že je medzi nimi a Oravou taký obrovský rozdiel. V týchto banických historických regiónoch tam vlastne nájdete stopu človeka všade, v prírode, na kopcoch, v intraviláne, v extraviláne, obci, samozrejme. A Orava, ako keby tá stopa človeka končila, dá sa povedať, za humnami. Tu na Orave je silná príroda a dole je ten človek silnejší. No a ďalší ten rozmer, ktorý ma tak zaujal, že na tom Honte je veľa dedín, ktoré boli slávne a bohaté v minulosti, ale v súčasnosti sú to už také dedinky, kde je málo obyvateľov, žije sa im tam ťažko, ale to ma zaujalo vždy, že oni si tie tradície dokážu neuveriteľne chrániť a rozvíjať. Že napríklad tam nikoho nenapadne v tej dedinke kamenej postaviť úplne niečo iné, ako tam už stálo pred 200-300 rokmi. Že všetko, tá architektúra sa tak neuveriteľne zachovala a dokonca sa rozvíja, ale všetko v rámci tých tradícií. Na rozdiel od Oravy. Jasné. Že vlastne napríklad ten Vyšný Kubín, v ktorom bývam, my keď sme sa tam prisťahovali, no tak dá sa povedať, to bola úplne dedinka, ja neviem, snov, tam ako keby žijúci skanzen, drevenice, všetko. Pritom Vyšný Kubín má neuveriteľnú históriu, zemianstvo, potom literáti stade pochádzajú. Ale v súčasnosti, čo sa s touto dedinkou stalo, presne ako s tou Oravou celou. Jednoducho tu každý človek povýšil to svoje ego nad verejný záujem. A presne to vidno na tej architektúre. Čiže je mi z toho smutno, ale našťastie je kam uísť. A verím, že stále sa tam akože dajú nájsť kúty a miesta, ktoré sú inšpiratívne a vlastne ešte stále akoby majú v sebe tú veľkú dávku prírody. Prírody. Ja som, v podstate minulý rok som mal výstavu v Oravskej galérii, kde som prezentoval moju kresebnú tvorbu, dá sa povedať 40-ročnú. Boli to perokresby, kresby, ktorými som mapoval Oravu. Čiže kreslil som, ja neviem, Oravský hrad, Zakamené, Pílsko. A proste Oravu som chcel zmapovať. Teraz som si taký svoj súkromný projekt, alebo rád by som ho zrealizoval, že skúsim ešte raz Oravu
Hej, že už nie takto, akože ísť, že krajinu, portréty, že možno ísť trošku viac do hĺbky. No tak sme si s manželkou obehli Oravu, chodili sme na presne tie miesta, ktoré som vtedy navštevoval, kde boli tie motívy veľmi silné. Pravdu povediac, nič som z toho nenašiel. Všetko jednoducho vybetónované, zničené, zvalené. Ale nechcem byť až taký negatívny, že jediné šťastie, že tá Orava má ešte tie kopce, do ktorých sa zatiaľ ešte žiaden báger nezahryzol, ale možno aj to bude. Ale tie doliny, mrzí ma to, strašne ma to mrzí. A vy ste spomenuli teda, že ste vystavovali minulý rok v Oravskej galérii, to nebolo ale raz. Vy ste v Oravskej galérii vystavovali 2-krát. Aké je to možno vrácať sa, nazvem to domov, vystavovať teda v domáckej galérii, najbližšie k miestu, kde žijete. A ešte ma zaujíma, že ako vašu tvorbu reflektujú Kubínčania? Tak ten pocit je vynikajúci, lebo bola dlhá doba, keď jednoducho tá tvorba bola ako keby v rámci toho hesla, že doma nie je nikto prorokom, tak bola ignorovaná. A aj v súčasnosti, čo mi skončila výstava vo Vyšnom Kubíne, v kaštieli Kubíny, tak zaujímavý, vlastne taká náhoda vznikla, že pred 2 rokmi som vystavoval v Oravskom múzeu, pred rokom v Oravskej galérii a teraz vo Vyšnom Kubíne. A tie odozvy boli vynikajúce. Zajedno, že tie motívy, tam sa objavili aj oravské, tak veľa vlastne obyvateľov Oravy spoznávalo tie miesta, bola to pre nich vyslovene inšpirácia. A na druhej strane aj videli, že aj takto sa to dá, že dá sa robiť to umenie tak poctivo, že nie je nič urýchlené, chce to síce čas, ale jednoducho to všetko si žiada proste to, čo má tam byť. Ale ešte by som to povedal rád, že viac na tieto moje výstavy, alebo aj tie oravské, prichádza ľudí z úplne iných regiónov a zo zahraničia napríklad. Že už mám v podstate taký vybudovaný, dá sa povedať, fanklub, ktorý absolvuje každú moju výstavu. Ale úprimne aj ma prekvapuje, že stále viac a viac chodí ľudí do Dolnokubínskej Oravskej galérii, takže lepší sa to. To povedomie kultúrne vyslovene sa zlepšuje a hlavne ma teší, že tam veľa mladých ľudí chodí. No super, to sa veľmi aj teším, teda keď to viete takto zhodnotiť, že čo aj tak ste nejako navnímali počas týchto posledných rokov. A na čom pracujete teraz? Je niečo, na čo sa môžeme tešiť? Možno aj nejakú výstavu alebo nejaké možno nové diela? Ja nie veľmi rád vystavujem, takže neviem, čo bude. Nezaoberám sa myšlienkou ďalšej výstavy, lebo v podstate pred 2 dňami veľká výstava skončila. No a na čom pracujem teraz, tak to je, vlastne zase sa idem vrátiť do toho letného ateliéru, lebo je stále leto. No a ten hont, to je niečo neuveriteľné. Ako som hovoril, že hľadám stále nejaký symbol Oravy. No a tak ako keď som prvýkrát prišiel do toho hontu, tak hľadal som tam symbol zase konkrétneho regiónu a tam okolo tých dedín sú staré opustené sady, jablk, hrušiek. To sú staré odrody, ktoré úplne tvárovo pre výtvarníka to je až požehnanie. Tak vlastne pracujem s týmto motívom týchto plodín a im zase, tak ako tým ľuďom, zvieratkám, vymýšľam príbehy a vlastne vznikajú úplne nové súvislosti. Ja neviem, napríklad Lišovská hruška je stredobodom Lišovského vesmíru. Namiesto hviezd sú tam hore hrušky, jablka, lebo tie tvary týchto jablk a hrušiek sú naozaj neskutočne úžasné. Povedali ste teda, že ste sa snažili hľadať nejaký taký ten symbol aj hontu, aj Oravy. Čo pre vás je teda symbolom Oravy? Je to Oravský hrad? Nie. Stále to hľadám, ale pred tými x rokmi bol symbol Oravy, aspoň pre mňa,
bola húževnatosť tých ľudí, ktorí tu dokázali žiť a prežiť. A stále ma to udivuje, že ako je to možné, že ja neviem, pred 1000 rokmi sem prišli ľudia do úplnej divočiny a dokázal tu prežiť a x generácií tu prežilo až do súčasnosti. Čiže pre mňa ten symbol Oravy boli tí pastieri, tie ženičky, ženičky, myslím to v dobrom slova zmysle, ktoré dokázali aj na tých chudobných políčkach vypestovať tie zemiačiky a tá ich ako skromnosť, že hlavne, aby som to zjednodušil, húževnatosť. Symbol Oravy bola húževnatosť. Čo by ste možno poradili mladým umelcom, ktorí sú na začiatku svojej kariéry? No, nech začnú od začiatku úplne. Že naozaj tá anatómia, krajinomalba, že vlastne, aby sa naučili namalovať alebo zachytiť to, čo vidia. Že keď dokážu proste namalovať presne to jablko, ten strom, toho starého otca a tak ďalej verne, tak potom môžu sa púšťať do abstrakcie a proste uvoľniť svoje myšlienky. Ale základ je to vzdelanie. Keď sme sa tu rozprávali aj o inšpirácii, ktorú hľadáte, ktorú získavate, pomenovali ste, že stvárňujete postavy ľudí, stvárňujete napríklad zvieratá, rôzne prírodné motívy, ale v čom je vaša tvorba taká zaujímavá, je to, že vy vlastne im dotvárate taký celý príbeh. Skúste nám povedať možno viac o tomto prístupe. Vlastne už dlhé roky pracujem s ľuďmi, alebo aj zvieratkami, ktorí tak povediac ako keby žili na okraji spoločnosti. Často si ich okolie nevšíma, alebo dokonca ich aj ponižuje. Ale to len preto, lebo nepoznajú ich životný príbeh, ich peripetie, ktorými museli až do súčasnosti prejsť, tak vlastne tie ich príbehy mňa zaujímajú, ako som už spomínal, tu pani B, alebo pastieri, oviec, jalovíc, ktorí mali vždy ťažký život. Aj potom, dajme tomu, ten ich odchod nebol taký ľahký. Takže ja vlastne zoberiem ako keby portrét toho človeka zvieraťa a ja ďalej pokračujem v tom jeho príbehu. To, čo bolo pred tým portrétom, dobre, to je ako keby jeho tajomstvo, to sa samozrejme podpísalo na jeho tvári, na fyzionómii a ja pokračujem v tom príbehu. Čiže pastierovi dám anielské krídla. Napríklad pani B, ktorá bola za celého života trápená, týraná, tak vlastne na pozadie namalujem zase tou klasickou technológiou motív z fresky z kostola z Banskomaštiavnickej Kalvárie. Čiže ako keby ten ich príbeh v realite skončil, ale ja mu dávam taký nadčasový rozmer tým, že ich dorozprávam. Kde prichádza to rozhodnutie, že ako bude ten príbeh pokračovať? No veľa počúvam ľudí a zvieratka pozorujem a vlastne počúvam takisto, čo o nich, o tých zvieratkách sa dozviem z ich správania. Je to napríklad neuveriteľné, že ja neviem, či to je tým vekom, ale zistujem, že veď my sa od tých zvieratiek veľa nelíšime, že ja keď napríklad stretnem ráno našu mačičku, tak ja presne viem, že akú mala noc, akú má náladu a ona to presne o mne vie. Takže vlastne tie zvieratka pozorovaním a od ľudí vlastne sa snažím čo najviac dozvedieť o tých ich príbehoch a naozaj sú to neuveriteľne ťažké príbehy a tým, že si ich vypočujem a že som ich ochotný tomu portrétovať, tak oni zrazu získajú takú dôveru a aj sebavedomie. Ako teda končia tie príbehy? Nechávam otvorený koniec. Lebo preto napríklad fresky vznikali, že to boli vlastne Biblie, alebo výjavy z Biblie, boli to príbehy, ktoré si ten dobový človek nevedel prečítať. Takže on ho videl a podľa toho si aj vyložil ten príbeh. Čiže ja takisto,
keď ja napríklad dám portrét a nejaký motív, tak nechávam to vyslovene na toho diváka, že nech si on v rámci svojej mentálnej výbavy ten príbeh dorozpráva. Ja ho nedorozprávam, lebo v podstate ten príbeh skončil už tým odchodom toho, alebo tej portrétovanej osoby, zvieratka. Takže vždy je to otvorený koniec a záleží na divákovi, ako prečíta. Lebo v podstate používam tie postupy presne ako pri vzniku ikon. Že ikony takisto nie sú prvoplánové, že treba ich čítať. A takisto moje obrazy treba čítať, ktoré sú nabité plné symbolmi a už každý si musí vybrať z toho, že ako ich pochopí. Pán Jánoš, ďakujem vám pekne za rozhovor, za to, že sme sa dnes mohli porozprávať o vašej tvorbe, o tom, ako pristupujete k vašej tvorbe, o tom, z akých rôznych materiálov tvoríte, čo vás inšpiruje, aké príbehy vidíte za jednotlivými obrazmi a dielami, ktoré teda my si potom môžeme pozrieť na rôznych výstavách. Ďakujem teda ešte raz veľmi pekne, milí diváci a diváčky, verím, že ste sa niečo nové dozvedeli o našom oravskom tvorcovi, aj keď teda pochádzate z Banskej Štiavnice, o Braňovi Jánošovi. Ďakujem, že ste boli s nami. Ja vám veľmi pekne ďakujem a ďakujem hlavne za trpezlivosť.